Voda. No tak to spravíme teraz. Tak mám tam bajkovačky, všetko. A ako to? Vieme to? No pozrieme to. Ale jo, bez malej, keď je chorá. Vidíš, že sa so skútrom baví. Ja nemôžeme ísť doprava. Všetko to nás monitoruje. Také to treba nastavať. No. Alebo ešte s otvorenú By korbu. si ho zedral, neboj sa. Práva slobodno, neslobodno. Svetlo. Bude nad logo. No, tento vyhodil skôr smerovku. Tak sme tam. Fordom, nie? Tento. Ten ide teraz za Seatom a ty ide za Popkou. Takže som došiel z Šelkovej na to. No inak kokot, keby ti to prdne. Ono mi to už doma neží, nechcelo sa mi rozbehnúť na križovatke. Ale nejako som to rozgúľal a tam som presne ak ty vravíš. Lebo to mám skúsenosť, že keď ho chvíľku potočí, tak on si potom hneď má lepší ťah aj všetko vyháže sviečku. No tak je taký, že nepotrebuje vyháť. Tak hovorím si vyhádem ho, do Prečína som ho držal pod krkom, som neubral nikde, však na čo? Tak ideš len 60. No a... A odboj. Tak mu to spáča. Dodáva tú smerovku debíl. Bo viem, že toto robilo problémy aj Míšovi, však sme mali rovnaké motorky. A Míšo vieš ako on jak. A ja furt kutáč a on musel meniť každé 2-3 týždne sviečku, že ho mal zamrdanú párkrát a normálne mašina nehala, že musel vyhodiť, vybrať. A úplne mokrá bola. Krátka moc paliva. Tak zase ja ho možno aj moc žihám, lebo to ide furt na pol. Tento potrebuje. No ale on ide non-stop kola. No? Nejdem úplne, mám to odsledované, že on nejakých do 65 rýchluje, tak jazdím nejakých 60, 62, aby nešiel ozaj plný kúta, že trošku mu uberem, no ale ide stále na 95% jazdí furt. To potrebujú tí motory. Až taký spokojný, keď do Čelkovej vybehnem, tak až tak vonia, vieš. To je ono. To musí byť. Prečo opravujú len zárodčené opravy? Prečo tam majú toho toľko? Možno majú veľa roboty, neviem. To si nám kupuje na nejakú Marocku alebo čo? Boho vie. Jak to mal kopu namrdané.